Lokalita Prašíc bola osídlená už v dobe neolitu. Na území dnešnej obce sú archeologicky doložené sídliskové nálezy z mladšej doby bronzovej a slovanské hrobové nálezy z 11. až 12. storočia. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1245. Obec patrila hradu Nitra, neskôr panstvu Topolčany, načas Matúšovi Čákovi a panstvu Tovarníky. Obyvatelia sa zaoberali poľnohospodárstvom, vinohradníctvom a remeslami. V 19. storočí tu mali majetky Štumerovci. Za prvej Československej republiky pracovali obyvatelia Prašíc na majetkoch bratov Frelichovcov. V roku 1944 až 1945 operovali v okolí partizánske jednotky, ktoré bojovali s Nemcami. K rozvoju obce prispelo vybudovanie rekreačného strediska Duchonka. Obec Prašice, osídlená od čias neolitu, je písomne známa od roku 1245. Leží na úpetí Považského Vinovca na oboch stranách potoka Železnica. Názov potoka Železnica súvisí s výskytom železných rúd v okolitých horách. Ešte v dobe predhistorickej sa v časti Prašickej štoliny a pri potoku dobývalo zlato. Veľká obec je známa kvalitnou infraštruktúrou. V súčasnosti sa stále rozvíja a budujú sa tu nové domy i obecné byty. Každoročne do Prašíc zavíta veľké množstvo návštevníkov. Láka ich blízke rekreačné stredisko Duchonka, možnosť turistiky, cykloturistiky a na svoje si prídu aj priaznivci rybolovu. Duchonka je dlhodobo známa svojím autokempingom i obľúbenou chatovou oblasťou. Nachádza sa tu aj poľovnícky kaštiel, ktorý dal postaviť barón Štumer v 20. storočí. Obec je vyhľadávaná kvôli zberu lesných plodov, liečivých rastlín a húb. Budeme radi, keď i vy príjmete pozvanie na návštevu Prašíc.